Nie, aby si niekam zapadol. Ako sa mám? Nijako. Dám ti brata, ten vie všetko najlepšie. Milan! A čo je? Kto? Braček. Odkiaľ to mám? Z knižnice. Ale prosím ťa, večer. Nebolo by odveci, keby aspoň raz prišiel triezvy, aspoň dnes večer. Rúža, prosím ťa. Ty ma nemáš čo prosiť. Ja som urobila všetko, čo bolo v mojich silách. A ďalej nevládzem a už ani nechcem. Dobre. Ale to je celý váš otec. Mňa môj otec dávno zbavil všetkých starostí. Dávno. Nech mu je zem ľahká. No, servus. Servus. Odkiaľ voláš? Počúvaj ma, ani náhodou nikam nezapadni. Jasné. Čo? No a kde Julka? Určite ju doveď. Zajtra to bude aj jej problém. Ale bude, ak sa nedohovoríte ako ľudia. Myslíš si, že to je iba môj otec? Myslíš si, že iba ja sa mám starať o otca? Kričím? Musím kričať, keď ma celé tie roky nepočúvaš. Áno, bol, áno. Doktor kázal, aby sme sa stretli. Pozvali sme ho na večer. Bol som v nemocnici. Hej, čo? Ale otec je v poriadku. No, navonok vyzerá dobre. A vo vnútri, to vie iba on sám. Ak vôbec niečo vie. Počúvaj ma. A z Rúžou opatrne. Vie, že prišla o zamestnanie. No. Ale hej. Uvidíme, niečo vymyslíme. No. Čo? Koľko si si toho dobol? Ale áno si. Počúvaj ma, Kosta. Nie. Ticho, na chvíľku ma počúvaj. Už ma nebaví. Jednostaj ti to pripomínať. Prečo mi ustavične robíš problémy? Čo? Ty prasa, ja tvoju matiel horšie ako dobytok idiot. Dnes ráno som tu poupratovala. Toto pozavetá. Rúža. Skapem pri robote, ty prasa. Čo chceš? Chceš, aby som bola vašou slúžkou? Teraz, keď som bez zamestnania, to má byť moja jediná robota? Rúža, prosím ťa. Čo ma prosíš, pracuj už, pomôž. Ale, ať si, prasa ti, nebudeš ti môžem počúvať. Vidíš, sa správa ako šibnutý. No, som tu dnes ráno poupratovala. Mama? No? Horí. Čo horí? Všetko horí. Čo? Chytil sa skôr a... Ježiši, hádi, ja strekoľa! Hop! Sunshine came along with me and smiled in the air.
nestalo. Nič sa nestalo. Rošenka, vypni to! Vypni to a poď! Okay. Always right. Always right. Kde máš okuliare? Vo vrecku. Čo robia vo vrecku? Prečo ich nosíš? Okay. Šašmarja. Haló? Áno. No dobre, no. A kto má dnes večer službu? Kto? Počúvaj ma. Zožeň ho a povedz mu, že ak sa kvôli nemu zruší predstavenie, môže si zobrať veci a vypadnúť z divadla. V momente, keď... Čo? No ak mu znova preskočilo, nech sa ide znova liečiť. Nech ide do blázinca, tam nech robí problémy. Tam sú za to platení, aby sa dívali na bláznov, aby počúvali bláznov. Počím ťa, ja nie som riaditeľ divadla, ja som riaditeľ blázinca. Čo? Viem, že opačne. Prosím ťa, chod sa prezliecť. Vieš, ako vyzeráš? Čo budeme mať na večeru? Uvidíme. Niečo vymyslíme. Čo vymyslíme? Prídu o 10 minút. Všetko zhorelo. Počúvaj, čo keby sme... Tak nie. A keby sme tú papriku? Ktorú papriku? Plnenú. Plnenú papriku? Zostal celý hrniec od predvčera. Plnenú papriku pre hostí. A čo? No, čo budeme robiť? Zabijeme sa? Ako keby sme čakali nejakých si zvláštnych hostí a potrebovali sme im ponúknuť zvláštnu večeru. Ponúkneme to, čo máme. Dôležité je, aby sme sa stretli, dačo zajedli, vypili a dohodli sa, čo urobíme statkom. Stretávame sa preto, a nie kvôli večeri. Otec je prvoradý. Večera bude len tak. Na prilepšenie. Doktora máme ponúknuť plnenými paprikami. Veď sme ho pozvali na večeru. A čo keby chlapec zabehol pre niečo pečené na rošte? Na rošte? Na prečo nie? Asi ty pri rozume. V mojom dome, kým ešte žijem, kupovať z reštaurácie niečo pečené na rošte. Julka by sa mi vysmiala. Nie je zamestnaná, nevie pripraviť jednu večeru. A čo urobíme? Zabijeme sa? Ty povieš, že sme to piekli my. Dovoľ mi zaklamať. Keď skončí sezóna, odídem z divadla! Nebudú mať blázni celých 100 rokov prenasledovať. Áno? Haló? Kto volá? Haló? Ja vôbec nepočujem! Vypni to! Ale nič ma pláne počúvať. Haló? Ale to si ty, otec? No nie, a odkiaľ voláš? Z nemocnice? Hej, nie si v nemocnici? Ako to, že nie si v nemocnici? A kde si? Prosím ťa, hovor hlasnejšie. Teraz ťa naozaj nepočujem. Kde si? Haló? Prosím ťa, zavri si telefón v búdku, lebo ťa vôbec nepočujem. Nie si v telefónnej búdke? A kde si? V dome? V akom dome? Ja v obchodnom dome. Aha, prosím ťa, upokoj toho kreténa, aby som nemusel zasiahnuť ja. Čo sa stalo? Áno, kde je ten obchodný dom? Dobre, tak čo je na blízku? Výborne, nový stánok. No, prosím ťa, upokoj ho, lebo ho zabijem. Ty sa upokoj, čo ti je? Idiot. Nie, otec, to nevravím tebe. To vravím idiotovi, synovi. Hej. Je čo smiešne? Nič, detko sa zase strátil. A to ti je smiešne? Nie. Nie som v poriadku. Dobre, a čo robíš v obchodnom dome? No, čo nakupuješ? Koníka? Akého koníka? Je dreveného koníka. Neven. Prosím,
Prosím ťa pekne, na čo ti bude drevený koník? Vieš, že za koníka budeš musieť zaplatiť? Áno, ocko. Vieš, keď budeš odchádzať, budeš musieť dávať peniažky. Kto vraví, že si blázon? Ja len vravím, že za všetko sa platí. Odkiaľ máš peniaze? Neviem. Aká žena? Otec, prosím. Haló! Otec! Haló! Volá z akého si obchodného domu a peniaze mu dala nejaká žena. A prečo ho pustili z nemocnice? Prečo mu dovolili odísť? Aby zasa stváral hlúposti? Len aby niečo nepodpálil. Neviem. No minule podpálil. Tak dosť! Prosím ťa, daj mu za ucho 7-7-4, aby som ho nezabil. 8-8-6. Dobijem ho! Dobijem ho! Haló? Á, dobrý večer, prajem. Áno, áno. Tu Milan Dinič. Dinič, hej. Poprosím si doktora Bojča. Bojč. Tak, áno. Áno? No, tak vám pekne ďakujem, pani. Doktor je na akej si svadbe. Na svadbe? Áno. Na akej svadbe? Tak by sám navrhol, aby sme sa dnes večer stretli. Ja neviem. A doteraz som ho považoval za normálneho, ty počujem, ale keď vieš, že robí s bláznami, tak sa tomu ani nečudujem. Neviem! Neviem! Pať sem! Neboj sa, pôjdeš do krčmičky. No. Takže, kúpiš, prosím ťa, daj mu nejaký väčší hrniec. Kúp. Čo zízaš? Je 7 hodín. Takže, kúpiš. Videl si tieto moje trámky? Videl, pekné, a čo? A nie je ti ľúto, že vyzerám ako ty z decáku, čo nemajú otca ani mater? Chceš ma vydierať? Le sa pýtam, neurážam ťa. A sľúbil si. Ale sľúbil, no. Sľúdi sa sľúbujú a mama je bez zamestnania. Takže musíme šetriť, rozumieš? No dostaneš na budúci mesiac, no platí? Platí. OK, I'm all right. Počkaj, kúpiš, my sme traja. Ty polovica? Mama a ja? Neboj sa, dostaneš celú. Ty, mama a ja, potom ešte strýko, teta, doktor. No doktor, no vidíš to. Takže kúpiš. Ty si naozaj mal rád Elvisa? Áno. Veľmi? Veľmi, tak ako ty teraz. Kúpiš... Naozaj umrel na drogy. Predstav si, že hej. Kúpiš 50 kusov čevapčičov. Pamätaj si to, jasné? I to. Memory. 5 porcií ražničov, 5 pleskavíc, 2 porcie klobások a nič viac. No, počkaj. Rúža! Rúža! Kde si? Peniaze nevyťahuj a neukazuj pred nikým. OK. A zapamätal si všetko? Zapamätal, hoci mi stále hovoríte, že som idiot. To kto ti hovorí toto? Ty, ak mi to náhodou nehovorí mama. No, vidíš, ale prosím ťa, nevymýšľaj si! A švihni si! Ja sa idem prezliec, keď už bude podávať večeru z reštaurácie, mi aspoň nevyzerám ako čašnička. A ja? Strýko Kosta! Čo strýko Kosta? Nabúral autom do brány. No čo sa smeješ, idiot? No čo ti je smiešné? Neviem! Keď ja neviem, či je toto naše dieťa v poriadku, smeje sa len vtedy, keď nič nie je smiešné. No čo ti je smiešné? Tí dvaja. Takí dvaja. Strýko Kosta a teta Julka. Alebo strýko a teta sú ti smiešní? Počuj, ty nie si normálny. No, ty mi zlohnil, teraz mi chceš aj krk vykrútiť. Milan! Prosím ťa, porozprávaj sa s ním, on nie je normálny. Kto nie je normálny? No, to nie je normálny! Kto ty brava? Ľuka. Kosta! Ty pokoj! Ty nevládze! Zabij ma, otec! Zabij ma! Veď to! Sadni si! A ty sa čo smeješ? No kam si sa zalo? Kde?
Čo sa stalo? Jeho sa opýta, jeho sa opýta, opýtaj sa jeho! Kosta! Kosta, ale nejaká zvada! Neznášam vrieskanie! Ale kto sa tu vadí? Ja sa vadím! Neustále ma uráža, odkedy sem vkročila, čo všetko mi povedala! Nič som ti nepovedala! Ale ty, život si mi zničil, život! Mala som ostať mŕtak na celý život, aby som bola na krku mojej pani! Júka! Kosta! Ty sa budeš o mňa starať, ty mi budeš pomáhať, ak sa mi noha nezrastie, ak ostanem v invalidnice. Počúvaš ju do šľaka? Nezatvorí ústa 15 rokov! 15 rokov ma denodenne ubíja! Kosta! Ja ťa ubíjam! Ty ma ubíjaš, krvmyslámkou ciciaš! Vezmi nôž a zabíj, aby som sa netrápil! Dosť! Počuli ste ho? Takto mi strpčuje celý život od prvého dňa! Povedal som, vezmi nôž a zabíj! A dosť, bratku! A čo si tebe noží chodí po rozume? Si ty normálny? Nie som normálny. Konečne si to priznáva. Konečne si si to raz priznal. Júka. Nie som normálny. Ale čo? Keby to 30 rokov hovorila konovi, aj ten by zdivel! Skapal by! Posta! Ty neskapeš, ja skapem! Vezmi nôž a zabij! Konečne budeš šťastná! Ale dosť! Keby som bol vojnový zločinec, už by som bol dávno vyšiel z basy. Vojnový nie si, ale zločinec áno. Júka, ako to môžeš? Môžem, ja môžem! On mi zlomil nohu, on! No povedz bratovi, povedz, ak sa nehambíš. A mne kto dokaličil ručku? No kto? Sám si si ju dokaličil, padol si na pity, keď si ma bil, ty zver! Keby neprišli susedia, bol by si ma zabil! A prečo som ťa bil? No povedz, aby som ti tu pred nimi nedolámal aj druhú nohu. No povedz, keď si už začala. Neurážala si ma pred 20 ľuďmi, vraj mám bláznivého otca. A moja nebohá matka vraj tiež bola bláznivá. Áno, či nie? Neprosil som ťa pekne. Júka, neurážaj ma, lebo ťa zabijem. Júka, neurážaj. Nehovorila si, že som blázon, lebo celá moja rodina je živnutá? No tak hovor, keď si už začala! Mňa si chcela klamať, že ten priateľ je tvojim priateľom zo školy. Máš dve triedy základnej školy a priateľov toľko, ako keby si vychodila 5 vysokých. Ale ja som blázon a celá moja rodina je živnutá. No tak jebem ti slunko! Nie, no zavolajte policiu! Nezabije! Kým som tu ja, ani sa ťa nedotkne. Milan, upokoj ho, prosím ťa. A čo robím? Hej! Júka, upokoj sa aj ty, nech sa aj on upokojí. No ale ja som pokojný. Ja sa nemám prečo upokojovať. Zdá sa, že som naozaj akýsi zbojník a zločinec. Že som veľké. Voľno! A nie je človek. Prosím však, aby nik neurážal môjho otca ani matku. Akí sú, takí sú. Lepších som nemal. A keď ich už pán Božko potrestal, nikomu nedovolím, aby ich potrestaných ešte aj urážal. Nikomu! Povedal som 100 razy. Júka? Mňa môžeš urážať. Na mne nezáleží. Ale nedotýkaj sa mojich rán. Mal som sa utopiť vtedy v studni, keď sme boli deti. Netáraj. Nema pán Božko nestresce. Ale ja ti hovorím, ja ti prisahám na kríž, Milan, že neklame. Keď ste ty a matka odišli z domu a nechali ma tam s otcom samého, ja som sa rozhodol, že sa zabijem. Ale prosím ťa, si opitý, táraš, veď je to už 30 rokov. Tebe 30? Mne nie. Ja som ostal na tom istom mieste, kde ste ma zanechali. Na tom istom mieste, nepohol som sa ani o korok.
Povedal som tisíc raz. Bože! Prečo si ma neprijal, keď už som ťa držal za obrubu šiat? Prečo si dopustil, aby som trpel a zo všetkého videl iba nešťastie? Aby som trpel a šíril nešťastie? Bože! Vary, som až tak zhrešil, že si ma odsúdil, aby som na silu žil. Teraz bude pol hodiny skúviňať. Prosím ťa. Bože. Áno? Dobre, zavolaj mi od telefónu. Čo? Nechce sa so mnou zhovárať? Počúvaj ma. Povedz mu, že ak sa kvôli nemu zruší predstavenie, ešte dnes večer ho vyhodím z divadla. Áno! Prosím, chce sa zastreliť? No tak také šťastie nemáme. Príjem neskôr. Servus. Dáme si po kalíšku? A prečo ste mi dvaja ako kominári? Zhorelo na meso. Celá večera. Celá? Jazdinky to veru nemajú ľahké. Ja som si myslel, že ste sa trocha pochytili. Whisky? No? Nemáš trocha obyčajnej slivovice? Bohužiaľ nie. Tak, nalej čo máš. Nalej rúža. Tak. Julka? Len za náprstok. Bolo by lepšie, keby si si dal kávu. No, na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. A prepáč. Prepáč. Kosta. Čo je? Nič. Počúvajte ma. Vy dvaja ste prišli autom? No. Povie on. Povedz bratovi. A ty nemáš ústa? Mám, ale nie na všetko. Ty počúvaj ma, ty si, ako si šoféroval? Ako si radil rýchlosti? No. Povedz bratovi. Radila ona. Ona radila rýchlosti. Hej. Julka? No to si ešte nevidela, ani neuvidíš. To vieme len my dvaja. Električka na križovatke a on kričí. Jednotka, dvojka, jednotka, dvojka! A tu vás nevedel trafiť do brány. Ale stop, som trafil! Dobre. Všetko si krásne vyrozprávala, všetko si krásne opísala, ako v románe, ty moja Pilčerová. Počúvaj, jazdil si ožratý so zlomenou rukou. To si si nemohol objednať taxík. Ale mohol. Tak? Ale je to pre mňa drahé. Vrazil som všetky prachy do knihkupectva. Mám dlhy. Až po uši. Počiaľ to! Ako sa ti darí? Nijako. Nijako. Podal som inzerát. Predávam to. Prečo? Ako náborár si bol vynikajúci. Áno, švagrinka. Ale boli lepšie časy. Boli lepšie časy? Aha. A kedy? Keď tu vládli komunisti. Boli lepšie časy, keď tu boli komunisti? Pre mňa áno. Pre teba? Hej. Boli lepšie
staršie časy, keď zatýkali, mlátili, keď sa nesmelo publikovať nič, čo sa len trochu podobalo na pravdu, keď tlkli ľudí pre jednu básničku, keď môjho otca advokáta zatkli a na smrť ubili, lebo si dovolil napísať tomu zločincovi Titovi žiadosť, aby nezatýkali a nebili? Ubili ho, aby ho presvedčili, že oni nebijú! Bez výprask im ľudia neverili. Švagrinka! Ty v mojom dome obhajuješ genocídny komunistický systém. Švagrinka, dovol, aby som ti niečo vysvetlil. Ty mi nemáš čo vysvetľovať. V tomto dome možno slovo komunista vysloviť iba v súvislosti s genocídou. Inak nie. Dohodli sme sa, že sa nebudeme baviť o politike. Ideme, Kosta. Nebudete každý urážať. Zadni si! Už prosím ťa. Chce ti len niečo vysvetliť. Švagrinka, ja ti nehovorím o komunistoch. Ja ti hovorím o knihách. No vidíš. O predávaní kníh ti hovorím. Knihy sa ľahšie predávali, keď komunisti všetko na svete zakazovali. Aj najmenšia pravda sa vtedy predávala ako med. Každá pravda na nich útočila. Ľudia kupovali a nepýtali sa na ceny. O tom ti hovorím. A teraz, keď komunistov dobre nasrali... Kosta! Čo je? Vyjadruj sa slušne. Pracuješ s knihami. Teraz, keď na nich útočia, keď na nich nadávajú, teraz sú knihy nezaujímavé. Knihy sa píšu dlho, ale pravda o ich zločinoch sa šíri rýchlo. Kniha to nemôže stihnúť. Pravím ti, švagrinka, že na predaj kníh boli lepšie časy. Len za Solženicina sme si kúpili nové auto. Vtedy sa knižočky aforizmov predávali lepšie ako dnes zobrané spisy bývalých disidentov, ktorí napokon majú moc, alebo sú pri nej aspoň blízko. Ja sa nerozumiem do podstaty literatúry, ale sa rozumiem do podstaty ľudí. A tí majú radi iba obete a mučeníkov. Teraz, keď zistím, že nejaký bývalý disident sa dostal k moci, stiahnem jeho knihy z obehu a vymením ich za kuchárky. Aha, aj tebe som jednu doniesol. Švagrinka, z kuchárky sa môžeš veľa naučiť. Dobrý guláš! Je vo všetkých režimoch dobrý guláš. Režimy sa menia, ale guláš ostávajú. Krátko a mužno. Niekto je v záhrade. Čo zase máš? Nič. Zas nás niekto sleduje. Ale... Zas nás niekto špehuje, ako vtedy, keď zatkli otca. Nejaký blázon. Mesto je plné bláznov. V nemocniciach nie je miesta a blázne voľne chodia a špacírujú sa. Otec? Otec? Ušiel z nemocnice. Volal mi z mesta. Milan. No, upokoj sa. Aj. Ale... Kam ideš s tou búchačkou? Idem sa pozrieť, kto to je. Kým žije, nevstúpi do domu. Milan, prosím ťa, vezmi mu zbraň. Opäť ešte niekoho zabije. Poď sem. Milan, vezmi mu zbraň. Daj sem tú búchačku a choď. Opäť ty si niekoho zabiješ. Pusť tú pištoľ. Si podmienečne odsúdený. Pôjdeš do basy. Ale ak je ozbrojený, zabije on mňa. Pusť ma. No vidíš. Odkiaľ má pištoľ? To je pištoľ vášho otca. No prečo ju nosí? Milan, vezmi mu zbraň, opäť ty niekoho zabije. Zabil. Zabil človeka. Kosta? Kosta! Možno jeho zabili. Kosta! Luka, počkaj, stoj! Sadni si. Pôjdem ja. Doktor! Doktor! Ste to vy? Dobrý večer. Dobrý. Večer. To každého vítate takto? Streľbou? Prepáčte, nespoznal som vás. Strieľal som do vzduchu. To nič. Prepáčte, nespoznal som vás v tme.
A myslel som si, že ste nejaký lupič. Doktor, to ja som na vine. Ja som sa naľakala... Ale kde, prosím vás? Je to moja vina. Zablúdil som. Doktor je trocha... No a čo? Nič! Páni. Prepáčte, kúpil som vám kvety. Ale som ich asi zabudol v taxi. Trochu som si vypil. No, a čo ste pili? Môže byť whisky? Môže. No. Tak dobre, poďte, sadnite si. Normálne. Ďakujem. Sadnite si. A kde sa vám stal ten úraz? Na svadbe. Hej, povedali, že ste na svadbe. No keď to bolo na svadbe? No, myslím. To sa potom ani neráta. Na zdravie. Na zdravie. Niekto vás udrel fľašku. Presne tak. Sifónovou. Áno. Normálne. Sifón je na to najlepší. Prepáčte, nechcel si. To nič. Dobre. Je to iba ruský. Áno. Počúvaj ma. Ak sa kvôli tebe zruší predstavenie, osobne ťa vyhodím z divadla. Prosím? Ja, tebe sa nepáči tvoja úloha. Nemôžeš ju hrať. Áno? Áno? A mne sa nepáči celý môj život. A predsa ho hrám. Počúvaj ma, nie. Je 7:40. Odohraj predstavenie a zajtra sa porozprávame. Dobre? Prečo kraješ? Hanbi sa! Prepáčte. Viete, akú depešu poslal Lenin Trockému v roku 1921? Hm? Viem. Odporúčam pochovať všetky divadlá. Stručné a jasné. Tak. Určite vás veľmi bolí hlava. Kto vás udrel? Jeden nešťastník. Môj pacient. Páni, môžem sa vás na niečo opýtať? No. Ale odpovedzte mi úprimne. Ste tu ako doma. Prečo nik z vás nebol na otcovej svadbe? Na otcovej svadbe? Áno. Na svadbe nášho otca? Kedy bola svadba? Dnes. Ja som bol svedom. Oženil sa s tou bláznivou Nemkou. S nemocnou ženou. Ktorá je s ním už 10 rokov a ktorá... Zabila svojho bývalého muža, pokiaľ viem. Áno, a dnes sa vydala za muža, ktorý sa... Podpisoval rozsudky smrti. Áno, ale to už nie je podstatné. Ale ako to, že nie je, doktor? Keď sa vezmú dvaja blázni, to nie je podstatné? Dvaja chorí. A chorí potrebujú pomoc. Tak je, doktor. Vidíte, moja matka tiež... Čus! Neviem, čo sa stalo? Kde máš hrniec? Vzali mi ho. Kto? A strelili mi za ucho. Kto ťa udre? No poď. Á, so stríkom kostom. No poď. Daj mu dieťaťu pokoj. Poď mi ho ukázať, ja už nakopem do ryti, až strpne. No poď. Postaň, prestaň. Nechám to dieťa. Bijú dieťa. Dieťa už nemôže ani na ulicu ísť. Celé... Mesto je plné kriminálnikov a zlodejov. Odložte tú pištoľ. Ľudia od teba usúli. Na dnes už mám už dosť fliaža pištolí. Ako za okupácie, ja zoženiem si kulomet mačerím naháňam. Kosta! Prepáčte, o akom hrnci je reč? O obyčajnom kuchynskom. Cepter. A čo bolo v hrnci? Jeho sa spýtate, nech vám on povie. Čo zjapeš? Doktor, viete, zhorelo nám meso. No, tak som požiadal chlapca a vyšiel kúpiť niečo pečené na rošte. No. A to je také strašné, čak? Zjapeš tu, ako keby som ho poslal na mínové pole! Posielaš dieťa po meso medzi hladných ľudí. Musí prejsť po celej ulici s hrncom plným roštovaného mesa. To nie je nič strašné, pani. Ako to, že nie? Meso bolo pečené. No a? Šalamov má poviedku, ktoré jeden hladný muž, väznený bolševikmi v tábore, ukradol prasa. A jedol ho živé. Zastrelil ho. Títo budú jesť meso pečené.
a nezastrelia ich. Čo znamená, že sme urobili veľký pokrok. Živeli. Jeden policajt ma žiadal o údaje. No prečo teba žiadal o údaje, veď ty nie si zlodej. No kto to bol? Dvaja starší ľudia napadli ma od chrbta. No, dobre, dobre. Poď, nech ťa mama zoznámi s újom doktorom. Lieči tvojho detka. Čo sa smeješ, primitív? No čo sa smeješ? To ti je smiešné? To ti je smiešné, že ma zabudol hlavu vôbec? Nechajte ho. Tak ale doktor, povedzte, je to normálne, keď dieťa, chlapec, dnes, zajtra, mládenie za muž sa smeje len vtedy, keď nič nie je smiešné. No je to normálne? A keď nie, prečo je to tak? Čo ak je to dedičné? Julka! Ako to myslíš, dedičné? No tak, nech ti to doktor vysvetlí. Doktor je špecialista na tie... choroby? To som nepovedala. A čo si povedala? Čo si povedala? Rúža, povedala si, že má dedičnú chorobu, že je blázon! Nepovedala som, že má dedičnú chorobu. Povedala som len, aby si sa opýtala doktora, či niektoré záležitosti nemôžu byť dedičné. To som povedala, lebo ja som preto nechcela mať dieťa. Ty, že si nechcela mať dieťa? Áno, nechcela. 10 by si ich mala, keby si bola mohla. A nemohla som? Nie? Ja nemohla, som nemohla. Nemohla. Liečili ťa odtiaľto až po Austráliu. Vraj, nemohla. A preto som bola 4 razy na potrate. Ty, že si bola na potrate? Áno, ja, aby som sa nemusela báť ako ty. Ty kedy si bola na potrate? Prečo klameš? Neklamem. Klameš ako pes. Nemohli sme mať deti, všetky peniaze sme dali na liečenie. Vasová Rajna. Prosím vás, aby ste sa pred nimi nevadili. Nestrpia hádky, najmä Rajna. A to je kto? Manželka vášho otca. Našiel macu. Schlafen bei silbernem Schein, schlafen bei Prinzken, schlaf ein, schlaf ein, schlaf ein. Bravo, bravo, bravo! Bravo! Vítajte, Vasil. Ako sa máte, kmotre? Ďakujem, kmotor. Nikdy mi nebolo lepšie. Deti, škoda, že ste neboli na svadbe. Večná škoda. Premárnili ste veľmi peknú a vzrušujúcu udalosť. No nevedeli sme, otec. Ale vedeli, vedeli. Ale ste nechceli. Ja som vždy hovoril, človek nemá nikdy nič robiť proti svojmu presvedčeniu. Vaše presvedčenie bolo, že sa nemám ženiť. Ja to rešpektujem. Moje bolo, aby som sa oženil. A vy to, či chcete, alebo nie, musíte rešpektovať. Ak si budeme navzájom jeden druhého vážiť, nemusíme sa milovať a budeme žiť ako ľudia. Jedno vám však opakujem. Svadba bola veľkolepá. Čo vy na to, kmotor? Veľká svadba. Rajna, sadnite si. Ďakujem. 100 hostí. Vasilie. 100 priateľov z nemocnice. Bez jediného incidentu. Hej, hej. Len piesne, piesne a oštipy. Škoda, doktor, že ťa predčasne odviezli do nemocnice. Tam to bol hotový zázrak. Keby ste to videli. Tie spevy, tie tance, tie slzy pri rozlúčke. Čašníci hovorili, že takú svadbu v hoteli ešte nikdy nemali. Vraj niečo také ani nepamätajú. A ako potom Rajna spievala, to keby ste boli videli a počuli. Ako je tá pesnička, no čo ti spievala mama, keď si bola malá? Tá, čo som spievala z balkona? Tá, no. Schlafen, mein Prinzchen, schlaf ein, es ruht Schäfchen und Vogelein, Garten und Wiesen verstummt, ei nicht ein Bienchen mehr summt, Luna mit silbernem Schein, gucke zum Fenster herein, schlafe bei silbernem Schein. Schlafe mein
Bravo! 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 Táto zabije mňa, teba aj otca. Čo nám to zase vyparatil? Povedal si niečo, Milan? Že pekne spieval, otec. Naozaj krásne. Keď sme odkázali z hotela, všetci plakali. Tie slzy, tie náreky, ten plač. Lúčili sme sa 2 hodiny. Odprevadili nás až k rieke. A malý Táso skočil z mosta. Bolo to dojímavé. Bolo, Griakomiš? No. Ospravedlňuje sa vám, že vás udrel. Vraj vy viete, že musel. Viem, viem. Kde je? Kde je? Koho hľadáš, otec? Koho hľadám? No koho by som mohol hľadať v tomto dome? Kde je môj vnúčik? Kde je moje kuriatko? Donesol som mu koníka. Kde je? Tu! Poď! To je on? Áno. Syna, koľko máš rokov? 12. 12? Áno. 12 rokov? Áno. Milan, ale toto dieťa si mi nespomínal. Ktoré dieťa? Toto. Ľutujem, chlapče, ale tebe som nič nepriniesol. No a kde je môj malý čertík? Moja loptička skákava, môj kuriatko malé, kde je? To je on, otec. To je on? Áno, otec, to je on. To je on? To je on, Váso. Narástol, otec. Narástol? Narástol, Váso. A môj malý toho už nie? Nie, Váso. Toto je teraz on. Toto je teraz on? Áno. A toho môjho malého, milého, pekného, toho už viac neuvidí? Neuvidíš, Váso. Už nikdy? Už nikdy, Váso. A vy predo mnou niečo tajíte. Netajíte niečo? Nič, Váso. Klamete. Všetci mi klamete. Milan. Milan, čo sa stalo? Čo sa stalo? Musím poznať pravdu. Ale nič, to je on. Doktor, doktor, kmotor, naozaj je to on? Áno, Váso. No kde sa podel môj malý vnúčik? Vyrástol. Skryl sa v ňom. Veď aj ty si mi hádam 100-krát povedal. Človek je sám sebe najväčšou jamou. No, áno, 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 ale... To platí aj o deťoch? Samozrejme, že platí, Váso. Vy si čo myslíte, kmotor? O deťoch? Aj o dospelých? Syna. A to je úplne normálne, otec. Nič nie je normálnejšie. Len o to ťa prosím, aby sme sa dohovorili ako ľudia. A
čo sa ešte máme dohovárať? O čom sa ešte máme dohovárať? Veď nám už všetko pekne vysvetlil. Blázinec budú búrať, lebo sa už nedá používať. To je nemocnica. No ak by sme to mali nazvať presne, tak je to predvojnová stajňa. Komunisti odtiaľ vyhnali kone a nahnali tam bláznov. A tvoj otec bol účastníkom tejto premeny na stole na Blázinec. Prečo stále používaš to slovo? Ktoré slovo? Prečo na tom trváš? No ktoré slovo? Blázni, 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 blázni! To sú chorí ľudia. Áno? A ako majú chorobu? Chrípku? Prosím ťa, nerob zo mňa blázna. V tomto dome už je dosť. Pán doktor sa rozhodol, že sa postará o všetkých svojich pacientov, čo znie síce pekne, ale už menej príjemné je dvoch z nich vidieť vo svojom dome. Ja som celý život bojovala za to, aby mi komunisti vrátili domu môjho otca, kvôli ktorému musel zomrieť. Ruža, prosím ťa, nehádajme sa pred chlapcom. Pred ním nie. A pred kým? Veď toto je jeho dom. Keď som bola v jeho rokoch, chytil ma môj otec za ruku a vyviedol cez tamtie dvere na ulicu. Zobral si len ikonu. A teraz ja mám tiež chytiť svoje dieťa za ruku a vyniesť ho na ulicu, aby sme sa vláčili ako bezprízorní, len preto, že sa tu zjavil tvoj otec nejakou bláznivou ženskou? Človeče, si ty normálny? Mňa a môjho otca vyhnali z tohto domu zdraví komunisti a teraz ma z neho vyháňajú tí istí komunisti, iba že medzičasom zblázneli. Ty vieš, prečo tvoj otec skočil v bláznici? Viem. Tak ako ho tu môžeme nechať? Iba cez víkend. Iba cez víkend? Áno, postarám sa o nich. V pondelok doktor zatelefonuje a poprosí nás, aby ostali iba do budúceho týždňa, do budúceho mesiaca, do budúceho roka a ja sa budem denodenne triasť, ten tvoj otec nezabije môjho syna tak, ako mi zabil otca. Poď sem. Čo prejdeš? Čo to táraš? Kto ti zabil otca? Si ty normálna? Zabil ho tvoj Vasilie. Môj Vasilie, že zabil tvojho otca? Veď tvoj otec sa zabil 20 rokov, po vojne zastrelil sa! Nezastrelil sa, zastrelili ho! Guľka letela 20 rokov a bude ešte vraždiť pol storočie. Aj na moje dieťa strieľali. Šibe ti, na čisto ti preskočilo, kto strieľal na tvoje dieťa? Čo to trepeš? Čo to trepeš, si normálna? Keby to bol býval právny štát, tak by sa tvojmu otcovi nepodarilo zbláznieť. Rovnako ako sa nepodarilo prežiť tým, ktorých súdil. Bol normálny len vtedy, kým mal koho zabíjať. Takto zmýšľaš. Ja odchádzam. Idem. My dvaja sa už nemáme o čom zhovárať. Už nikdy viac. Stoj, Milan. Čo chceš? Veď už si povedala všetko. A tých bláznov si odveď. Alebo ich chceš nechať na krku mne. Počúvaj. Pre živého Boha vás prosím. Ak mi už nemôžete pomôcť, aspoň mi to nesťažujte. Takto vás prosím. Pani, keď ich už nepobil právny štát, teraz mi ich nezabíjajte vy. Neberte cudzí hriech na svoje plecia. A čo mám robiť, doktor? Povedzte mi, čo mám robiť? Mám z môjho domu urobiť blázinec? Veď aj vás sa pokúšali zabiť. Vasilie a Rajna nie sú nebezpeční. Nie sú agresívni. Ako to, že nie? Veď tá žena si zabila muža. Sebaobrane. A ešte v ten istý deň si spálila ruky. 20 rokov si nedávala dole rukavice. Chcel som len, aby ostali cez víkend. Otec sa chválil, že jeho synovia sa hádajú, u koho bude bývať. A nebezpečný nie je on. Ale váš brat. Ten by sa mal konečne liečiť. Ešte niekoho zabije. Pije z fľaše a oháňa sa pištoľou. Vezmite mu pištoľ. Poďme vás ho. Poďme, kde nie sme vítani, tam nezostaneme. Nikto nás nebude urážať. Ale doktor povedal, aby sme počkali. A komu veríš? Mne alebo doktorovi? No a kam pôjdeme? K mojej mame. Ak ešte žije, istotne sa poteší. Neodovzdali sme darčeky, Rajna. Nemáme komu, Váso. Keby sme boli mali komu, už by sme dali. Počkaj, otec. Chcem ti niečo vysvetliť. Netreba, synák. Všetko mi už vysvetlila tvoja žena. Ona vie iba to, že Rajna si zabila muža. Ale nevie to, že ten muž ju roky týral. A nevie ani to, že Rajna pracovala pre našu vec 20 rokov ako sekretárka západonemeckého veľvyslanectva. A
a pracovala z presvedčenia a veľkej lásky. A jedno ti môžem povedať, aby aj tvoja žena počula. Rajna mi vrátila vieru v pravý, ozajstný komunizmus. No, s Bohom. Prostáňa. Komu to hovoríš, Váso? Komu to hovoríš? Ľuďom, ktorí ťa nenávidia, ty hovoríš o láske? Čo oni vedia o láske? Poďme. Počkajte, Rajna. Počkajte, keď vám vravím. Doktor, vás nik neurazil. Vy zostaňte. My ideme. Poďme, Váso. Kmotor. Dovidenia. Kam idete, Rajna? Kam idete? Ak pre nás nie je miesta na tomto svete, na tamtom určite bude. Toľký sa tam už ubytovali. Poďme, Váso. Prepáčte. Bolo to nedorozumenie. Bolo to nedorozumenie? Aké? Malé. Ľudské. Všetko, čo ste povedali o nás, vy nazývate ľudským nedorozumením? Pane Bože, počuješ ju? Váso, počuješ? Dobre, ospravedlňujem sa. Doktor, vy viete, prečo som zabila? Viem, viem. Musela som. Rajna, prečo sa znovu zapodievaš hlúpostiami? Čo sme si povedali? Ako človek bojuje proti vlastnej hlúposti? Ako, Rajna? Ľahko. Takže zvíťazí nad vlastnou hlúposťou. Tak je, srdiečko moje. Milan! Milan! Volajú ťa z divadla, súrne. Povedz, zavolám o 10 minút. Aký si herec zmlátil nejakého dermatologa, Nobilova? Ideme, Váso. Počkajte! Ja, akého dermatológa? Neviem, Julka je na linke. Julka! Julka! A nie náhodou Jovo, dramaturg. Žena len plače a vraví, že herec sa zabije, ale najskôr zabije teba. Koho zabije? Milana. Ten človek sa lieči u vás, doktor. Ako mladý policajt prišiel do divadla. Vyhráža sa zo zvyku. Viem. Koho zabije? Milana. Milana. Vyhráža sa, že zabije Milana. No poď mi ukázať, ktorý vieca ti to vie. Nechaj ma kota! A ja už nakúpem do ryti, až strpne. No poď! Ta prestaň! Ukážku, je opitý! Ty cuš! Ešte niekoho zabije. Teba zabijem, ak neprestaneš! Ty ženu udrie, ty zviera! Rajna! Bije ženu v stádre bije! Ale zo sádrou! No poď, nemám troch brátov, trikrát mu mate naháňa! Osta! Ukáž, že si nájde, kto chce zabiť! Ježišmária, Milan! Milan! Si ranený! Kto strieľal? Kto strieľal? Ja! A prečo ste strieľali? No je tu svadba! Patrí sa! Svadba? Hey. A kto sa žení? Náš otec. Váš otec sa žení? Hej, náš fotrík, Vasilie. Vypili sme poháre a vypili sme ale tam. Zbrojný pás máte? Máme! Otec má. To je otcová zbraň. Ale čo máte s rukou? Nič to, viete, my sme grilovali trošku. Čo by ste si vy tak vypili? Á, dalej mu Voskovice! Určite je to Čiernohorec. Montenegro v hrudi, Montenegro! To. Teraz Rajna zaspieva jednu moju pieseň. A aby ste vedeli, aká je to pieseň. Rajna, prosím. Šlape maj, Koto, je váš ženec? Nie. Áno, objednali sme si meso na svadbu. Našli sme zlodejov. Všetko zjedli. Preto my sme grilovali. No dáte si za pohári. Nie, ďakujem. A už žiadna streľba. Normálne. Nechaj ho! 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 Nech
No, taliansky, z dovozu. Rajna ho kúpila. Ako sa ti páči moja Rajna? No, je zaujímavá. Pekne spieva. Ako slávik v 12 jazykoch. Spieva a píše básne. No, mne na hrud napísala. Milujem ťa, ale viem, že to nikdy nepoviem. Keby som to povedala, láska by nám zakapala. Skvelé. Keby si to potreboval, tak spokojne si to odpíš. Mám vo vrecku niečo pre teba. Čo? O, niečo veľmi cenné. Ukážem ti to a podarujem, ak sa mi k niečomu priznáš. K čomu? Kto si ty vlastne? Áno, kto si? No, nemal by som ti to hovoriť. Prečo? Tak, nesmiem ti ani povedať, prečo nesmiem. Rodičia by sa hnevali. Mm-hmm. Možno by ťa aj zbili. Možno. Zakázali ti hovoriť o sebe. Mm. A ty vieš o sebe všetko. No. Ty nie si neven, všakže. Zapál si. Nefajčím. Múdro. Ak mi nemôžeš povedať, kto si, povedz mi, kto nie si. Kto nie som? Áno, kto nie si. Neviem, kto nie som. To je pravý metál? Pravý, môj. Je nádherný. Vezmi si. Všetko si vezmi. Ďakujem pekne. Teraz sa to nosí ako veľký hit. Jeden môj kamarát zaplatil za medailu národného hrdinu až 50 mariek. Nepredávajú. Nepredám. Je nádherná. Vieš, čo robil detko jedného môjho kamaráta so svojimi metálmi? Čo? Spálil ich a poslal Gorbačovovi. Ja som v škole o tebe písal. O mne? Naozaj? Áno, písomku. A čo si napísal? No, že si bojoval 4 roky, že si bol niekoľkokrát ranený, že si národný hrdina a že si po vojni súdil nepriateľov. To ti kto rozprával? Otec. Ktorý otec? Môj. Učiteľka chcela, aby som ťa dovedol do školy, aby si nám o všetkom porozprával. A prečo si ma nezavolal? Nevedel som, kde si. Nepovedali ti, kde som? Nie, ale počul som, že... Že som v Blázinci. Tajili ti, kde som. A ty si vedel, počul si, keď sa spolu rozprávali? Veľmi sa vadili kvôli mne. Áno. A ako ti je teraz? Ako sa cítiš? Ako sa cítim? Oh. Snažím sa byť múdrejší, než som. Čo nie je ťažké. Prineskoro som si spomenul na život a priskoro na smrť. Takže sa trápim. Pristane ti tá medaila. Vyzerám ako sovietský generál na 1. mája. Presne tak! Chcel by som sa ťa niečo opýtať, ale musíš mi úprimne odpovedať, ak vieš. Odpovieš? Odpoviem. Nebudeš mi klamať? Nebudem. Čo sa stalo s malým Nevenom? S malým Nevenom? Áno, čo sa stalo? Čo sa mu stalo? A nikomu nepovieš, ak ti to poviem? Nepoviem. Prisahaj. Prisahám. Ak to niekomu povieš, zabijú ma. Ale nepoviem, prisahám. Malý Neven sa pred 10 rokmi utopil. Utopil? Áno. Kde sa utopil? V sračkách. V našich sračkách. A ty žartuješ? Nie.
ty si kto? Neviem, Vasilie. Nevieš? Neviem, čestné slovo neviem. Dali ti Nevenovo meno, aby ma oklamali. Ale ja som hneď vedel, že ty nie si on. Hneď som to vedel, ako som vstúpil do tohto domu. Nerozumel si ma. Ale rozumel, rozumel. Neutopil sa. Utopili ho! Zabili ho! A ja som to celé roky vedel. Vždy, keď prišli za mnou na návštevu, tak ma klamali, že je v škole, že je chorý. Ale ja som vedel, že ho zabili. Lebo mňou pohrdajú. Štítia sa všetkého, čo je moje. Ale on je moja krv. Lenže moja krv je vraj zlá! Sia! Chorá! Klamali, aby uplynul čas, aby som zabudol. A potom si osvojili teba, lebo ty nemáš nič, čo je moje. Ty nebudeš chorý, ako by bol býval môj vnúčik. Dedo Vasilie, nerozumel si ma. Ale rozumel, nekarám teba. O nich hovorím, o tých zločincoch v dome. Nestačilo im, že ma strčili do blázinca, ešte aj zabili môjho vnuka. Ja som tvoj vnuk, Vasilie, žartoval som. Neklam. Ja som. Neklam, keď ťa nikto nenúti, aby si klamal. Pamätáš sa na seba, keď si mal 2-3 roky? Nie. A vidíš, ja si všetko dobre pamätám. Môj vnúčik mal čierne lásky a bela sehočka. A vodili ho za mnou na návštevy, kým nedosiahol vek 3 rokov. Ha, spomínaš ty, že si ma chodieval navštevovať? Nie. A vieš, prečo si nespomínaš? Bol som malý. Nie, lebo ty si nechodil, teba si až neskôr osvojili. A vieš, prečo si ťa osvojili? Aby mali zdravé dieťa. S tebou chceli umyť moju chorú komunistickú krv. To bol nápad tvojej matky. Tá jednostaj tvrdila, že som jej zabil muža. To bol jej nápad. To bol jej pomsta. A môj úbohý syn súhlasil s tým, aby zabil vlastné dieťa. O čom to hovoríš? Zabíjajú mojich vlastných aj nevlastných vnúkov. Osvojujú si cudzie deti. Ja nie som osvojený. Ale si. Nie som. Ale si. Jedného dňa ti to povedia. Budú musieť, lebo sám na to prídeš. Ja ti iba hovorím, prečo si ťa osvojili a prečo sa voláš Neven. Ako sa voláš? Ja nie som osvojený. Ale opýtaj sa. Musia ti povedať. Nie, ja nie som osvojený. Klameš. Mama. Mama! Neven, čo sa stalo? On povedal, že som osvojený. Že ste si ma osvojili. Ktože je osvojený? Ja. Ja som osvojený. Odvete ho. Odvete ho! Vám z môjho domu! Idem. Ale musel som im povedať pravdu. Chlapec by sa sám dozvedel to, že bol osvojený. Kto bol osvojený? Ja som osvojený. Čo sa stalo, Vásu? Čo sa stalo? Povedal som mu. Všetko som mu povedal. Prepáč, Rajna, musel som. Dobre, nech vie. Rajna. Doktor, vy sám ste hovorili, že pravda bolí jeden deň a lož celý život. Hovoril. Lenže vtedy, keď človek presne vie, čo je pravda a čo je lož. Veď sám spozná. Plač, chlapče. Plač. Vyplač sa. Zamlčali ti pravdu, klamári. Tak dosť! Pani, prosím vás, pani. Nech ma udrie, doktor, nech sa jej uľaví. To vám zúda ženská. Blázni, von z môjho domu! Neven. Rúža, prosím ťa. Rúža, pre Boha, živého ťa, prosím. Doktor, kmotor. Urobil som niečo zlé? Urobil vlastne. Prečo ja som im musel povedať pravdu, chlapec by sa to sám dozvedel, prečo som urobil chybu? My sme nikdy neklamali, doktor. Lebo sme hostia v ich dome. Bolo by dobré. Bolo by pekné. Bolo by rozumné, keby ste chlapcovi povedali, že ste iba žartovali. Ja vás o to prosím, ako váš priateľ a kmotor. Ale to nebol žart. Chlapec je adoptovaný. Ale bolo by pekné, keby sme odišli rovnako pokojne, ako sme sem prišli. Prosím vás. Dobre. Urobte to kvôli mne. Dobre. Vy viete, ako vás máme radi. Máme vás radšej ako pravdu? Luka, stoj! My sa už nemáme o čom zhovárať. Stojte ti vrátku. Upokoj sa, Rajna, to je ich problém. Pusť ma. Už sa ťa spýtam len na jedno. Všetko som ti povedala, pusť ma. Je pravda to, že si mala 4 potraty. Je to pravda? Je to pravda. Pravda? Áno. A prečo?
Prečo si mala tej potraty? Preto, lebo som vedela, že sa raz takto rozídeme. Preto, lebo od prvého dňa som bola sama, lebo som vedela, že ostanem sama. Sama sa ako si pretlčím, ale s deťmi. S deťmi by som sa musela zabiť. Tak si ich zabila. Vopred, aby si ich nemusela zabíjať teraz. Ty si ich zabil, ty. Ja! Ty, domov chodíš len, keď si opitý. Ťa nikt nepotrebuje. Keď ostaneš bez haliera, keď ťa kurvy vyženú, keď zosmradneš, taký smradľavý chceš robiť deti, ktoré by som ja mala na krku. A ako som ich asi mala vyživiť, keď si mi všetko vzal? Život si mi zničil. A vieš prečo tak pijem? Vieš prečo? Preto, lebo si chorý. Si chorý a nechceš sa liečiť. Á, som chorý, ale akú to mám chorobu, Julka, ha? Počuješ, na čo sa ťa spýtujem? Akú to mám chorobu? Opýtaj sa doktora. Ja nie som doktor, ja neviem, akú máš chorobu. Len toľko viem, že si chorý. A chorý si veľmi, veľmi. A nie som blázon, ha? Neviem. Doktor? Som blázon? Vy ste opití. Odporne opití. To je hnus. A viete, prečo som tak odporne opitý? Prečo? Lebo ste alkoholik, pane. A viete, prečo som alkoholik? Vedel by som, keby ste súhlasili s liečením. Na moju chorobu nie je to lieko. Alkoholik som preto, lebo nemám deti. Lebo som sám ako pes. Neklam. To klame. Ty klameš, dieťa ti zišlo na um len teraz. Klamem, jebem ti slnko! Nerob to, syna! Ja klamem! Nechceš mať deti s bláznom! Myslíš si, že som zrelý do bláznica? Rovnako ako môj otec! Zabijem ťa! Zabijem! Ako ty si musel mňa zabiť? Púšť ma, Milan! Najprv mňa! Zabijem! Púšť ma, Milan! Prepač. Vypadni. Zabijem. Si blázna splodil, ty blázna zabij. Pre živého Boha ťa prosím, zabij ma. Milan. Prosím, otec. Poď sem. Odpusť ma. Odpusť mu. Nemôžem. Môžeš, musíš, je to tvoj brat. Mne nemusíš, možno nie som tvoj otec, ale jemu musíš, máš len jeho jediného na svete. Chcem v pokoji odísť, odpusť mu. Odpusť mi. Zavolám taxík. Kto poprosí o odpustenie ju, Vasilie? Kto ju poprosí o odpustenie? Kto ju poprosí? Kto? Rajna. Volajú ťa z divadla. Aký si herec páchal samovraždu. Herec? V nejakom predstavení, na scéne. Vaso! Pani, prosím vás, nech tam chlapec nejde. Viem, ani mňa nepustili dnu, keď spáchal samovraždu môj otec. Prečo sa zastredil? Bol chorý. Vypravím si ma. O 10 rokov žijú. Váso. Ale nie som blázon, aby som sa zastrelil. Nie som blázon. Čo ste sa tak naľakali? Vy ma naozaj máte radi. Mohla som aj umrieť, Váso. Aj moji synovia ma majú radi. Videla si, ako vtrhli do kúpeľne ako zlodeji. Len ona nevbehla. Len jej bolo jedno, či žije. Ideme, Vasilie. Ideme. A veď aj ona má svoj kríž. Ona si na mňa spomenie.
tisíckrát. Každý deň si na mňa spomenie. A moji synovia ma majú radi. A ja idem do divadla. Idem pozrieť, čo sa tam stalo. Ja a Julka vás všetkých odvezieme, počkaj! Počkaj, Julka, poď, pomáhaj sa! Poď! Počkajte! Neviem, daj to do poriadku. Mama? Kto som? Kto si? Áno, kto som? Kto som? Prečo sa ma na to pýtaš? Chcem vedieť, kto som. Kto som? Kto? Chcem vedieť, kto som! Kto? Kto som? Mama! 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 Kto som? Kto? Kto som? Kto? Mama! Mama!